Kolegovia, dnešok je v Europarlamente naozaj šialený deň. Maďarsku chcete odobrať eurofondy a Slovensko chcete v hlasovaní potupne označiť za krajinu s históriou nenávistných zločinov a vraždy novinára. A to len preto, že sa vám nepáčia demokraticky zvolené vlády v našich štátoch. Vy jednoducho k nám na Slovensku, Maďarsku, Poľsku pristupujete stále ako k občanom druhej kategórie. Stále nás chcete o niečom poučovať, niečo nám vnucovať a keď začnú mať občania toho plné zuby, tak sa začnete vyhrážať odobratím eurofondov alebo zrušením hlasovacích práv Európskej únii. At the same time, around 20 billion euros remain frozen. They are suspended for reasons that include concerns on LGBTIQ rights, academic freedom and asylum rights. Some are blocked under the conditionality mechanism. And they will remain blocked until Hungary fulfills all the necessary conditions. Ale aj naši občania platia dane, z ktorých je financovaná aj táto Európska únia a aj s prepáčením vaše zadky. Aj naši občania majú právo na vlastný názor a na vlastný život. Preto vás varujem, prestante sa už vyhrážať neustále strednej Európe, my sa vašich vyhrážok nezlakneme. A ak chcete vyšetrovať transparentnosť a korupciu, tak začnite tu v Európskej komisii u predsedničky Lejenovej a jej miliardových šeftoch s Pfizerom.